Dnes je 21. marca. Vitajte pri našich správach. Dnes s Hankou Rabčanovou a Benjamínom Benkom zo 4. C triedy. Témou Svetového dňa vody 2025 je ochrana ľadovcov. Ľadovce sú životne dôležité. Ich roztopená voda je nevyhnutná pre pitnú vodu, poľnohospodárstvo, priemysel, výrobu čistej energie a zdravé ekosystémy. Rýchlo sa topiace ľadovce spôsobujú neistotu vodných tokov s hlbokými dopadmi na ľudí a planetu. Tento Svetový deň vody musíme spolupracovať na tom, aby sa ochrana ľadovcov stala jadrom našich plánov na riešenie klimatických zmien a globálnej vodnej krízy. Ľadovce sa topia rýchlejšie ako kedykoľvek predtým. Pre miliardy ľudí sa toky roztopenej vody menia, čo spôsobuje záplavy, zosuny pôdy a stúpanie hladiny morí. Nespočetné spoločenstvá a ekosystémy sú ohrozené devastáciou. Pre nás všetkých je ochrana ľadovcov najvyššou prioritou. Musíme znížiť emisie skleníkových plynov, aby sme spomalili ústup ľadovcov. Záchrana našich ľadovcov je stratégiou prežitia pre ľudí a planétu. Zhrnieme si. OSN vyhlásila rok 2025 za Medzinárodný rok ochrany ľadovcov, pričom prvý Svetový deň ľadovcov sa bude konať 21. marca s cieľom zvýšiť globálne povedomie o kritických súvislostiach medzi zmenou klímy, kolobehom vody, ekonomikou, životným prostredím a spoločnosťou. Kľúčové posolstvá k Svetovému dňu vody 2025. Ľadovce sa topia rýchlejšie ako kedykoľvek predtým. Ako sa planéta v dôsledku klimatických zmien otepľuje, náš zamrznutý svet sa zmení. Ústup ľadovcov ohrozuje devastáciu. Pre miliardy ľudí sa toky roztopenej vody menia, čo spôsobuje záplavy, suchá, zosuny pôd a stúpanie hladiny morí a poškodzuje ekosystém. Musíme spolupracovať, aby sme znížili emisie skleníkových plynov a spracovali roztopenú vodu udržateľnejším spôsobom pre ľudí a planétu. Zaujímavosť zo sveta ľadovcov. Myslíte si, že ľadovec vydáva aj zvuk? Kto si myslí, že nie, nemá pravdu. Vedci na Antarktíde zaznamenali tlmené seizmické dunenie, ktoré vychádza priamo z útrob ľadovcov. Keď si do týchto zvukov dotvoríme trochu pozadia, pôsobia skutočne desivo. Nesmieme zabúdať na fakt, že sú tu dlhšie ako ktorýkoľvek žijúci organizmus a väznia v sebe množstvo toxických látok, ktoré by mohli mať katastrofálny dopad na životné prostredie.